banány. Dúfam, že to nebude tak hnusné, že to budem musieť dať sliepkam. Káva, plnka s klobúkou, piškoty, sušenky, puding, šláčka, banány, to je všetko. Malo to vyzerať takto. Sleduj, čo sa podarilo mne. Rozdrvené sušenky. A ja som už takéto kúpila. Čím menej roboty, tým lepšie. Maslo. Dúfam, že to bude držať pokope. Rozprestrem po celom plechu, pozatlačam. Urobíme si puding. Mlieko, 2 lyžice cukru, rozmiešame čokoládový puding. Lejeme do vriaceho mlieka, varíme hustý puding. Pridáme čokoládu, malú lyžičku masla. Rozotriem, necháme vychladnúť a na vrch príde už len šláčka. Rozrežem papier na pečenie a teraz potrebujem jednu túto časť preložiť na toto. Neviem ako. Myslím si, že to úplne nepôjde, lebo vyzerá, že to ide. Sušenky vôbec nedržia. Banán trochu vystrieme, zatočíme ho do rolady. Toto nevyšlo. Čo s tým idem robiť? Nechcem to vyhodiť. Tortovú formu a skúsim to. To už sa nedá zachrániť. Na spodok formy dám piškoty namočené v káve. Tu mi ostal krém s klobúkou a teraz toto. Vyskladám tam vrstvu tohto nepodareného koláča. Vyzerá to hrozne. Nakrájam tam tie banány. Dúfam, že si na to niekto nebude pýtať recept. Posledný krok, dať na vrch koláč, ale opačnou stranou. Hop. Aktuálne sa veľmi hanbím. Super. A máme hotovo. Dám tam ešte tieto zvyšné sušenky, nech nemáme žiadny odpad. Nevyzerá zle. Roláda bola celú noc v chladničke. Nevyzerá to úplne vábivo. Ja si myslím, že by sa aj našiel niekto, kto by uveril tomu, že to má takto vyzerať. Povedala by som až, že je to dobre. Nakoniec celkom dobre. Chuťovo. Vyzorovo to je presne také, ako som to robila. Ahojte.